Nachádzame sa vo Svetom Juri na štadióne, kde klub žien inými organizáciami zorganizovala deň pre deti. Deti práve dostali balíček a my si sa spýtame, ako sa im súťažilo. Ako sa ti súťažilo? A tebe sa ako súťažilo? Ako dobre. A futbal sa ti jak hral? Dobre. Na pár zranení to bolo celkom fajn. Môžeme sa spýtať na stav? Na stav? Vo futbale to bolo 3-5 pre oblečených a v kopaní to bolo 2-1 pre oblečených. A tebe sa ako súťažilo? Dobre. A tebe? Dobre. A tebe? Súťaže práve skončili a deti si kreslia a my sa teraz pýtame, čo si to kresli? Ahoj, čo si kreslíš? Si kreslíme zadou princezu. Princezu. A práve v ruke stojí jeden z organizátorov, pán Šimko. Dobrý deň. Čo by ste chceli vedieť? Chceli by sme sa spýtať, že ako ste sa podielali na dnešnej akcii? Tak ako každý rok, aj toho roku naša organizácia, zastupujem dve organizácie, to základná organizácia Slovenského zväzu protivojnových bojovníkov a spolok vyslúžených vojakov generála Milana Rastislava Štefánika v Svetom Jure. Na tieto akcie sa podielame každoročne organizačne a sem tam aj finančne pre deti. Televíziu Gabriel Matova.